Prečo sa Jaroslav Nať tak veľmi angažuje v mediálnej podpore Ivana Korčoka? Prečo vyťahuje zoznamy českej rozviedky a ukrajinských investigatívnych novinárov? Prečo poukazuje na ruských agentov na úrade vlády Slovenskej republiky? Odpoveď na jednotlivé otázky je veľmi jednoduchá. Už to začína byť viac ako smiešné. Média hlavného prúdu robia kampaň Korčokovi, ako keby si zaplatil nie reklamný priestor, ale celé redakcie aj z novinármi. A k ním sa s vehementným nasadením hraničiacim s nadržanosťou pridávajú rôzne postavičky mimo parlamentného panoptika. Napríklad taký nad. Každý deň niečo nové na Facebooku, každú nedeľu živé vysielanie na tejto sieti, asi nemá inú zmysluplnejšiu činnosť a jeho percentá teda presnejšie tej ich niekoľkočlennej straničky, sú stále na úrovni štatistickej chyby. Tak sa snaží pricapnúť sa k bežiacej prezidentskej volebnej kampani, aby sa zviezol na mediálnej vlne. Ale nie len to. Má určite aj iné pohnútky. Korčok pre neho znamená v budúcnosti možnú milosť za všetko to, čo napáchal ako minister vojny a za to, aké škody štátu narobil aj z jeho kumpánmi z OĽANO. Preto je taký hlasný a útočný. Myslí si, že tým priženie voličov Korčokovi. Aktuálne sa vystrčil zo svojej diery a kričí na plné hrdlo, že ruské spravodajské služby napadli web stránku prezidentského kandidáta Korčoka. Videl som ten pod na jeho hlave bez vlasov. Tento bývalý a najhorší minister z ktorejkoľvek vlády histórie dobre vie, že nejde o ten web, ale o jeho zadok. Aj preto si bez úcty ku kresťanským sviatkom Veľkej noci dovolil otravovať ľudí svojimi prázdnymi rečami. Ja by som to pán Nad videl asi takto. Skúste sa trošku umravniť, pokúste sa utíšiť a nerobiť svoje hurónske vyjadrenia. Naopak, buďte v tichosti a zbožne čakajte, ako to s vami nakoniec dopadne. Pretože aj keď si to možno pri vašom velikářstve nemyslíte, spravodlivosť má čas.